Jablone už nejaký ten rok v zemi, druhým rokom tuším. A nebola založená koruna, takže musíme bohužiaľ upraviť korunu a ako by sme prišli o 1 rok výchovného rezu. Vybereme si 3-4 hlavné vetve. Dobre postavené ideálne na každú stranu. A ja si myslím, že jedna by mohla byť táto, druhá táto, tretia táto. A všetky ostatné teda preč. Klasicky na vetevný krúžok nájdeme si najnižšiu vetvu a podľa nej vystriháme, podľa nej dáme vlastne výšku ostatných. Táto je najnižšie, pekne postavená, keď bola moc kolmo, na vnútorné očko vyrastie 1, 2, 3 vetve, vrchnú dám vyštípnem a nechám rastie do boku. Táto je dobre postavená, tak na vonkajšie očko nechám rásť. Tak. A v tej výške cca striham aj ďalšie. Tiež dobre postavená, znova na vonkajšie očko. Jeden terminál, nesmú byť 2. Ten, ktorý je lepšie postavený, tento je rovnejší, tak ten si nechám. Tento dám úplne preč. A cca 45 stupňový uhol, aby bol. Čiže niekde v tejto výške. A na očko, aby sa vrátil naspäť na stred. Tak. Takto vypadá teda rez v mojom prevedení. Takže minulý rok sme si prvý raz zastrihli túto jabloňku. A teraz vlastne vidíte, čo príroda urobí. Človek si zastrihol na to vnútorné očko a dúfal, že pod ním ešte niečo vylezie. Bohužiaľ sa tak nestalo, ale nevadí, pokračujeme znova tento rok to isté. Čiže zase si nájdeme nejaké vnútorné očko. Tu je nejaké malinké, tu na to dáme. A pokúsime sa, o to, že vlastne vylezie hore, zo spodu vylezú a budeme pokračovať tam. Takže tu máme nejaké očko a vlastne v tejto výške držíme ostatné vetvičky. Plus minus, samozrejme, nie je to nikdy dokonalé. Tak, a tu by malo vyliezť vlastne zo spodu očko. A my nechceme vlastne, aby ten strom išiel v úzkom páse do hora, ale my ho chceme roztiahnuť do šírky. A tak, aby si tie vetve samozrejme nezavadzali. Tak. Tu na už sa kloní, už je to lepšie. Takže tu by som dal na očko do vonka. Tu nás sa to podarilo, zastrihol som to na očko do hora. Pod ním podliezol konárik, ktorý vlastne chcem. A tým pádom si tento môžem vystrihnúť. Tak. A vlastne takto si rozťahujem ten stromček do šírky. Čiže vlastne to hore sa stane to samé, že vlastne posuniem to ďalej. Tu na vetvička táto vetvička je dovnútra. Takže to strihnem pekne od bočky. Túto vetvičku si nechám, pod ovocím sa mi vykloní a bude smerovať ako chcem. Ideme do veľkého finále, kde vlastne musíme terminál v 45 stupňovom uhli plus minus a v tej výške akoby zastrihnete ten terminál. Vítajte diváci u šitovho rezu, ktorý je vlastne podobný u všetkých ovocných stromkov. Tento stromček, konkrétne jablonka, tak sme si na jar ostrihali. Cez leto v máji som si zaštipol tieto vnútorné očka. Vlastne som túto vetu, vidíte, že ide kolmo, tak som ho dal na vnútorné očko, kde vlastne vyrazil letorast kolmo nahoru a pod ním vlastne vyrastol tento. Takže to som si v máji zaštipol, aby nerastol ďalej a išla energia sem. Teraz je šitov rez, takže teraz sa posunieme zase kúsok dopredu. Je začiatok júna, kedy sa robí šitov rez do toho 10. plus minus, aby vlastne keď zastrihnem to vetvičku, tak aby vlastne stihla ešte rozvetviť a založiť aj kvetné pupenie. Takže vidíte, že prírastok je takýto za to obdobie, takže vyše 40 cm. A viem, že vlastne chcem zase tú korunu posúvať akoby, aby ste to videli smerom do vonka. Takže zase ide kolmo, zase urobím tú fintu fňa, kedy si to dám na toto vnútorné očko. A výšku by som chcel, tento je hodne vysoko, takže budeme musieť ísť aj hodne nízko. Takže si ho dáme normálne až sem. Tu by som to chcel rozvetviť a vlastne posunúť akoby ďalej. A toto vlastne, čo ide hore, tak to už môžem vystrihnúť. Tu by zase malo urobiť to, ísť do hora, do bokov, toto by som zaštípol časom, ak to narastie troška, nech vlastne výživa ide sem.
by mohla ísť vonka, lebo všetko je do strán, všetko si tu akoby cloní, takže tu dám normálne celú von. Sa nebojím a celú vonka ho dám. Tak tu nám vznikol priestor, kde vlastne tým rozvetovaním by som mal vyplňovať z týchto kostierných vetiev do bokov. Takže jedna výška, no tu nám bojuje stromček hodne so mšicami, skúšame rôzne veci, ale zatiaľ nie je to moc úspešne. A zase ide moc kolmo. Tu, ak sa to preberie to očko, tak by som to zastrihol na to. A zase tu, niekde vyrastú a zase to posunieme do šírky. Tieto bočné vetvy nevadia, keď sa trocha ohnú pod ovocím. A viem si to vlastne aj tým ovocím vylamovať, aby držal nejaký tvar. Podstata je tá kostierná, na ktorej budujem ostatné vetve. Dobre, týmto smerom zase sa vydám. S týmto smerom tu sú dve a chcem si iba nechať jednu. Takže ako prvé si vystriem ten, čo som zaštipol. A tu mi to bude viac zasovať do tých vetiev, takže tú spodnejšiu vystrihnem. Tak, dám si túto jednu a zase v tej istej úrovni si idem a táto je pekne vyklonená, takže tu si dám na vonkajšie očko. Tak, a tu by to malo nejak rozvetviť, tu by si to malo krásne nájsť priestor. Toto samé tu, to z tej strany ideálne sem, keby tiež niečo išlo a krásne sa to vyplní, hej. Táto, už tiež vidíte, ten prírastok je hodne veľký, takže tiež si môžeme aj pekne, má dobrý aj sklon. Ja som potreboval, aby vyvetviť ho zase sem. Takže skúsime to na nejaké to vonkajšie očko, tu, akoby v tej rovine a krásne, keď sa tu rozvetvilo spokojnosť. Tu je malá letvička, na ktorej môže byť krásne jablko, vlastne na týchto dvoch kľudne môžu byť jablká. Tu na táto ide, tuto by som si nechal a tuto by som dal preč, hej, tá má tendenciu ísť do hora a nepotrebujem ho tam, zahusťuje. Tu si vystrihnem, táto vedľa malinka je, tu zatiaľ nechám a bude možno na ovoci, hej, že akože krásne sa vykloní. A vlastne iba tu budujem tú vetvičku a zase akoby plus minus, aby tá koruna mala aj do strán, podobný obvod. Tak zase tiež to dám na spodné očko, lebo je pekne vyklonená, hej. Tu vidíte hneď dve vetvičky do hora a byli by sa medzi sebou, takže to dám rovno preč. Nechám si len jeden terminál. Tak. A tieto budú na ovocie, aj keď táto by chcela ešte raz, tak zatiaľ striem, tak to uvidíme. To by ako na to ovoci bol fajn, zatiaľ nemá cenu ani budovať druhé poschodie, musí spevniť sa spodok. A vlastne v tomto uhle, 45 stupňovom, takže v tomto uhle plus minus hľadám očko, tak aby som vlastne stále vracal na stred tú korunu. Takže teraz sa vykláňa smerom tam, takže potrebujem očko tak, 45 stupňový uhol, takže by som to dal normálne sem, takto. A tu zase vyrastie ďalšie očko a zase to bude budovať ten krásny tvar. Samozrejme, ak by bolo niečo pod korunou, dať úplne preč. Vítajte, milí diváci u strihu jabloní a hrušiek, čo mám domka na záhrade. Dneska sa pozrieme aj na takúto krásnu páročnú, asi 5-ročnú jabloň, ktorú už 3. rok, myslím, strihám. Takže už vidieť progres, že už má tie kostierné vetve. Krásne podrastla, aj cez leto som troška do nej štipal, takže poďme na ňu. Vidíte, že kostierne vetve fungujú. Máme raz, 2, 3 kostierne a plus terminál. Takže zase tieto si upravíme do rovnakej výšky a osmerníme ich. Takže hneď začneme takto zo štartu touto. Tak. A nejaká výška podľa tejto sa viem držať, takže sem. Očko je vonka, lebo je dobrý sklon, takže takto si to nechávam. Takže tieto si zatiaľ nechávam, tieto malé. Bolo by fajn, keby nejaké ovocíčko tam na tom bolo, bol by som rád. Kvetný púpeň je taký baculatý a tieto rastové sú tenučké. Takže kde sú veľké kvety, tam buduje ovocíčko. To znamená, že z tejto logiky by som si tento asi zachoval, už by nemal rásť ďalej. A samozrejme, ak v lete neboli plody, tak môžem vystrihnúť celú vetvičku alebo skrátiť. Takže výška, držím sa výšky, tiež je dobrý rast. Takže usmerním. Tu na tejto kostiernej vetve idú do seba celkom. No do seba, ako je tu nejaký priestor, ale mali by sa troška púšťať viac sem, ako je táto, pekne ide. Toto asi vystrihnem rovno. Som zaštipoval v lete, takže preto je taká zakrnelá. A zase raz, ideme výšku si, držíme, vonkajšie očko, pekne postavené. Toto, čo s tebou, oni idú do seba, takže tam moc veľká nádej není. Na nejaké, tu je taký malinký, tak na ten si zakratím tu, ak by niečo vyrástlo, bolo by super. Tento je Call Me,
neviem či to vidíte, ale prosto je jedna stojáka úplne. Takže dám na vnútorné očko a pod ním vyrastú do bokov a toto vnútorné zase ako minulý rok, tak zaštipnem a nechám si iba toto rásť. To dáme sem. Toto nechávam, mohlo by tu byť ovocie, pod ovocím sa to ohne a na ďalší rok to viem vystrihnúť, takže to je úplne v pohode. Tu na tieto ako úplne sa nekryžujú, no len rád by som toto vyhodil niekde do tohto priestoru, keby to šlo. Tak ja neviem, skúsime, tu je také do boka očko. Bolo by to lepšie, keď to niekde tu vzniklo. Už, aby to išlo tam. Tu je také očko jedno. A skúsim to. Keď nie, tak proste sa to vyhodí celé. Ale tu by mohlo byť očko pekne, vyrásť tam do toho priestoru. To by bolo super. Toto nepadá na kvetný pupeň, takže to by malo rásť ďalej. Ale tu bude to celkom aj zavádzať, tak to vyhodím vonka. Tak. Zase to zakončíme troška, nech to rastie ďalej. Tu niekde nech sa to rozvetví, pekne postavená. Nech sa to rozvetví tam napríklad. Tieto vetvičky, keby to bolo ovocie, tak to bolo fajn, že by to takto troška na to išla sem, čo my chceme. My to chceme. A tu na tiež táto. Není ani moc vyššia než ostatné. Takže moje srdce kričí, ostrihni to. Tak to robíme. Ale je hodne na stojaka. Takže spravíme to zase na vnútorné očko. Šup. A vyrastie pod ním a nechám si túto. Ale zase keď tu raz bude ovocie a ešte bude dosť jemná, tak vie sa ohnúť pod ním. No. Dobre, dajme tomu, že už pekne ideme do finále. Toto si tiež necháme pod ovocím, že by sa to troška vyhlo. Táto má kvetný pupeň. Je to také tlusté, takže teoreticky by už nemala raz. Tu bude jablko, to si nechám, to sa mi páči. Tak to môže byť. To je super. Toto je moc blízko na druhé poschodie, takže s tým ideme preč. 40 cm asi by malo byť druhé poschodie začínať. Čiže mohlo byť toto, no. A vzhľadom k tomu prvému, že není moc mohutné, by to mohlo fungovať. Vlastne taký trojuholník vy vytvárate furt. Takže hej, poďme do toho a skúsme, no, keď bude starší stromček, ale poďme do toho. Prosto založíme to, zase je to hodne kolmé, takže vnútorné očko, to isté vnútorné očko, rovnaká výška plus minus, vnútorné očko, bohužiaľ až tu, je to tak, vnútorné očko, tak vidíte, malo by prosto tá druhé poschodie musí byť o mnoho menšie než prvé, aby ho nezastínilo a neprebralo vlastne rast po ňom, že toto by zakrnilo, toto by rástlo, takže my to chceme pekne. Ale popravde, ak máte možnosť založiť druhé poschodie, tak možno by som ešte pridal 10 čísel, že by začínal až niekde tu, ale všetko sa dá, hej, so všetkým sa dá žiť. Máte prvé poschodie, druhé začínajúce a vlastne k tomu adekvátne treba zastrihnúť vršok. Prosto do tých 45 stupňov, nejak tak, 30, takže vlastne nejak v tejto výške a pupeň by mal smerovať zase do druhej strany. Tento rok smeroval tam, takže druhý rok by mal ísť tak, aby sa vlastne tá korunka vyrovnávala. Takže odhadom, tu je nejaký pekný pupeň. Koľko? No dajme to na tento je vyšší. Tak, tu. Tak primerane, lebo ide o to, aby zase neprebral, aby len toto nerastlo, ale aby všetko vlastne rastlo naraz. Krásne. Milí diváci, ak sa vám tieto videjka páčia, môžete ma podporiť lajkom, komentárom, zdieľaním videa a poprípade ten komentár slúži samozrejme aj na nejaké tie otázky alebo poďakovania, tak chápete. Rozumiete? Majte sa krásne, pekné dni sú teraz, tak strihajte, čaute.